štart povolený pre Stanislava Urbánka juniora BMW. Další chytrý divák, kde si... Jenom vás upozorním, že kvůli týhle paní čekáme. Priatelia, v prípade, že máte na dosah neukázaného diváka, musíte si ho vy tam organizovať. Traťáci všetko nestíhajú. A myslím, že keď mu dohovoríte slušne, trikrát, a nefunguje to, tak sa dá použiť aj iný prostriedok. Skúste ho tam prosím vás zrovnať, pokiaľ je to vo vašich silách. Vo Fínsku sa to robí tak, na rally, to som teda počul, že ukážu, že to je presne ten, všetci si ho nafotia, dajú ho na Facebook, aby každý videl, čo je to za ptáčka. Je tam pani, ktorá rozumie bezpečnosti závodov oveľa lepšie ako všetci organizátori dohromady. Žiaľ, tvrdohlaví diváci nerešpektujú to, čo má byť, kde má byť, vyráža vozidlo podľa všetkého aj s policajnou hliadkou, aby zjednali nápravu. To je pekné, čo? Keď kvôli jednej alebo dvoch osobám tu stoja tisíce ľudí a čakajú, kým to niekomu zrovnajú v hlave, keď si to sám nedokáže. Jak dobre fungujú majáci, človeče. Trať je voľná. Asi by mal pasovať každý traťák maják. Zo sirénou.